Haló a servus, vítaj na vlnách rádia Hlboký hlas. Tak sme znova tu, vážení, prítomní aj neprítomní, hľadiaci diváci do tých vašich monitorov. Čo sa dá očakávať od tohoto vysielania dnešného večerného? Veľa nie, tak ako vždy. Veľa vás nie je to. Musím poznamenať. Dajme si najprv do frňáka, dajme si vodičku peknú. Tak posilnili sme sa a sme pripravení na vysielanie. O čo sa tu dnes jedná, vážení? Tak hlavne si pospomíname na staré dobré časy, keď sa nediali ešte žiadne kokotiny. To vlastne ani nikdy nebolo. Tie kokotiny sa diali už vždycky. Ale dnes sa dejú kokotiny na dennom poriadku a v podstate všade a v každom dennom čase. Aj v nočnom. O čo sa jedná konkrétne? O všetko. Všade, kde sa len pozrieš. Vľavo, vpravo, hore, dole, v pozadí, aj v popredí, aj na všetkých stupňoch, či už Celzia, alebo výšky a nížky, mnížky. Takže, ale je to v poriadku. Ľudia, serte na to. Preto je zlé, aby mohlo byť lepšie. Sice slovenské porekadlo naznačuje, že ešte nikdy nebolo tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. Tomu ale nechceme dávať nejakú dôležitosť, pretože by sa to ešte náhodou skutočne stalo. A my sme predsa len väčšina z nás je sú optimisti. Väčšina z nás sme optimisti, to tak sa povie po slovensky. Neverím tomu. Väčšina z nás je optimistov. Neznie to dobre, vážení. Urobte si poriadok v gramatike a potom ma zavolajte, že čo sa s tým urobilo. No. A to, že nás väčšina je optimistov, tak sme z toho vyklzli teraz pekne. Dokazuje aj tá burlivá väčšina ľudí, ktorí sa dívajú na toto video práve teraz v tomto okamihu. Prečo práve v tomto? V okamihu nahratia videa na YouTubeské trúbky. Vlastne to je YouTube. Začiatok YouTube sa teda na začiatku sa volalo YouTube. Až potom jak sa prestalo trúbiť, vtedy sa začali diať tie divné veci. No dobre, počkajte, upravím si takzvaný frame, lebo viete, dneska sa všetko frameuje. Aj predtým na Slovensku, napríklad, ktoré poznáte tie rozprávky Frejmárik a Frejmuška. To sú tiež také seriály pre maloletých civilizovaných občanov tehdajšej to je nemecky do riti. Tamojšej Slovenskej republiky, ba i Československa. Ľudia, nalejme si čistého vínka. My nie sme Slováci, my sme Českoslováci. Aspoň tí, ktorí sa narodili v Československu. Ja som mal to šťastie alebo nešťastie,
podľa, podľa nálady sa to dá tak aj tak obrátiť. Mal som to šťastie, že som sa narodil v Československu. Čiže ja som riadne skutočný Čechoslovák. Čiže ja som v podstate aj Čech, aj Slovák v jednom. Ťažko sa tomu verí, ale je to tak. Ja to mám v papieroch, ľudia. No a čo to vlastne znamená byť Čechoslovák? Tu prišli sme na tú pravú, teda na tú strunu sme udreli. Vlastne na tú tematiku sme udreli, že o čom sa budeme dneska, teda o čom budeme bláboliť. Ako to je byť Čechoslovákom v dnešnej dobe, keď už Československo neexistuje? No je to blbé. Nemáte sa kam vrátiť. Proste ja som rozbitím Československa stratil svoju vlast navždy. Doteraz. A kým sa nespoja tie dva štáty, tak budeme v riti. My ľudia, ktorí sme bezštátni teda, do čoho sa máš vrátiť, keď to už neexistuje. To je niečo ako keď psovi rozbijete búdu a potom mu zavelíte, že do búdy. No tak čo spraví? Sa vám na to vyserie na ten váš trávnik. To je najlepšie, čo vám vie odpovedať. Čím vám vie odpovedať. Takže tak ako ten pes, nechcem nikomu nič vkladať do úst. Nerobte si žiadne uzávierky. A niečo sa ma chytá. Niečo ma škrabe v krku. Preto mám zapasovaný golier. Predtým som mal aj hore. Ale vyzeralo to príliš kokocky. Ako človek, ktorý práve zvliekol slučku z krku a nechce ukázať poraneniny, teda jak sa to volá, jak sa povie, oškrabaniny na krku. Nie, tu nie sú žiadne. Nebojte sa. Tak ďaleko sme sa ešte nedopracovali. Tak sa ani nikdy nedopracujeme. Rátajte s tým, že som tu pre vás navždy váš hlboký hlas. Som tu pre vás. Ľudia, dneska sme toho znova narozprávali kopec slov a nič ste sa nového nedozvedeli. Ale prečo to je tak? Pretože nemáme žiadne konkrétne záchytné body, ktoré očakávam od môjho publika. Takže ľudia, kebyže náhodou zakopnete na tento výjav tuto, zase som búchol po tom stole, kurník, už si to odvykni, priateľu, lebo sa to tu prenáša cez tie stružliny a jak sa to volá, No a potom to počuje človek v ušiach. Lebo sa to prenáša cez obrazovku ako svetlo a ľudia to potom vnímajú ušami. Takže toto vlastne takto funguje. Ten YouTube. Tak uzavrime to na dneska. Koľko to beží? Už to bude skoro 10 minút. Ľudia, skutočne ja mám s vami strpenie. Kliknite na lajkovanie, kliknite na abonovanie tohoto kanálu. Podotýkam kanál Rádio Hlboký hlas.
píšte svoje komentáre do komentárnej zložky alebo komentárneho oného a napíšte, čo by ste chceli, aké múdrosti by ste chceli počuť, po prípade, čo by ste chceli vidieť na týchto vlnách rádia Hlboký hlas. To by bolo celé a teším sa na ďalšie video, ktoré mi početne navštívite, ktoré video početne. Vždycky, keď rozprávam slovensky, musím sa vrátiť k tomu, čo som už povedal, aby som správne moduloval slová, ktoré prichádzajú po nejakom slove, ktoré je buď ženského, mužského alebo stredného rodu, alebo odosielateľ neznámy. A vždycky sa to musí korigovať. A kurník, to je na tom, že ja som si už od toho odvykol. A ste si určite všimli aj v minulých videách, že sú s tým problémy, takže ja vlastne aj preto robím tieto videá, aby som sa znova dostal do švungu. Čo by človek neveril, a je to tak. To je vlastne tzv. Terapeutické video, čo sledujete práve teraz. Dobre, vypadne odtiaľ z týchto monitorov. Dobre, majte sa pekne. Čau.